Takže čaute, tu je Hanka. Vítam vás u prvom videu. Som tu s kamošom Timom. A hráme hru Oheň a voda. Takže už by sme mohli aj začať, nie? Ja budem asi voda. Hanka bude hrať v A, S, D. Nie, počkaj, ja som voda. Tá oheň. Nie, ty si oheň. No. No, dobre. Takže ideme to hrať. Ja som to akože zatiaľ hral iba asi raz. Takže ideme to vyskúšať. Takže, počkaj. Aha. Dobre, ja to musím preskočiť. Jo, to nemusím. Áno, to už viem. Aj toto musíš... Super. Tak... Preskočíme to poriadne. Počkaj na mňa, nepredbiehaj ma. Nepredbiehaj ma. Nepredbiehaj ma, no Hanka, aj niečo hovor. No, poď, vypadni. Nemôžeš ísť tam. Dobre. Chod z toho dole. Dobre, no. Prispikneš. Dobre. Skoč na to. Výborne. Vypadni. Hovor mi tak. Chod do rytmu. Hanka. Takže, jo. Som prvý. Si prvá. Ty si dievča. Aha, tak som prvá. Som prvá. A v skutočnosti si chlapec. Čiže... Áno, všetci to vieme. Takže, rank A sme dostali. Super. Continue. No, dneska spravím asi po tento level. Nie. Áno. Takže ideme na to. Toto vyzerá už ťažšie. Dobre. Vždy. Dámy majú prednosť. Ja som chlapec. Jo. Dobre. Ups, toto mi vyhraj. Ne, skús to vyhrať sama. Ups. Ne. Zachránil som sa. Čiže... Ne. Tak. Takže ešte jeden pokus a... Ale ja pôjdem prvá. Ešte jeden pokus Čiže? a bude koniec videa. Takže... Nebude koniec. Ale áno. A potom sa to bude dlho uploadovať a bude to strašné. Takže... Hop. Môžem ísť Ideš? prvá. Áno, ideš prvá. Dobre. A poď prvá. Teraz to vyhraj ty. No tak, dúfame, že sa vám video páčilo. Na budúce bude pokračovanie, však Hanka. No, ak sa vám toto video nepáčilo, tak si naserte, samozrejme. No a Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a určite nás odoberajte. A na budúce bude pokračovanie. Počkaj, to myslíš, že odoberali z krvi? Nie, To je dobré. subscribe. No, takže nás odoberajte určite a na budúce bude pokračovanie. Takže, OK, čaute. Čaute.